Krásne dobré ráno, vítajte tu s nami a hlavne poďte sa zabaviť, poďte vyhrať peniaze a poďte si užiť krásny deň. Takže za chvíľku môžete vytáčať naše telefónne číslo, ktoré veľmi dobre poznáte, a to je 09712900 a môžete vyhrať 20 €. Takže ako vidíte, musíte nájsť slovo. Takže je to veľmi jednoduchá hra, ako vidíte, je tam 6 písmeniek, takže vyhráte 20 € a kto tu bude takto rýchlo a kto si prilepší o 20 €, nech vytáča telefónne číslo veľmi, veľmi rýchlo. Takže 6 písmeniek, jedno jediné slovo a ja dúfam, že už ho tam vidíte a vytáčate naše telefónne číslo. A pozor, všetky tie písmenká musíte použiť, z toho vznikne to slovo, ktoré hľadáme. A vytáčajte telefónne číslo 09712900 a budete tu so mnou, vyhráte 20 € a môžete ísť krásne do práce. Je útorok, takže ja si myslím, že po tom včerajšom pondelku sa naozaj oplatí zavolať a vyhrať týchto 20 €. Takže ja dúfam, že dlho sa neuhrejeme u tejto hry, ale práve naopak, pretože už každú chvíľu vás tu budem počuť a zazvoníte a budete tu a poviete mi to slovo, ktoré je naozaj veľmi, veľmi jednoduché. Krásne dobré ráno, halo, halo. Dobré ráno. Dobré ráno, vaša odpoveď? Cár. Ešte raz? Cár. Ešte raz? Tak, nerozumeli sme, ale pravdepodobne to nebola správna odpoveď, ale musíte použiť všetkých 6 písmeniek na to, aby ste vyskladali to slovo. Takže 20 € sme zatiaľ nerozdali, ale ja dúfam, že už čoskoro znova zazvoní telefón a naozaj to skúsite a použijete všetky tie písmenka. Ja už naozaj verím, že už musíte vidieť to slovo. Ja viem, že je útorok, že sa chystáte do práce a že vlastne naozaj všetci hľadáte teraz topánky, raňajky, kávu a podobne, ale je to naozaj veľmi jednoduchá hra, takže 09712900 musíte byť tu a musí to tu zazvoniť, pretože ja si myslím, že už by sme mali dávno byť na ďalšej hre. Halo, halo, dobré ráno. Dobre. Halo, halo. Áno, počujem vás. No, vaša odpoveď, ja vás počujem. Áno, prosím. Cukrár. Cukrár, tak, a máme ho tam. Takže máte 20 €, v režii vás správne počuli, takže aspoň môžeme ísť na ďalšiu hru. Hlavne si stíšte televízor, keď na mňa hovoríte. Takže teraz, čo tam vidíte? Máme tam vlastne kávu alebo horúcu čokoládu so šláčkou, no to je nádhera, takže je tam 25 obrázkov a čo je vašou úlohou? Nájsť jeden jediný rozdiel. Chcem počuť jedno číslo a jedno písmenko, takže poďte si dať takúto imaginárnu kávu alebo horúcu čokoládu za 20 €. Jeden jediný rozdiel, čo tam nesedí? Jedno písmeno, jedno číslo a môže hľadať celá rodina, keď to ešte stíhate, popri tom ako odveziete deti do školy alebo sa možno nikam dnes nechystáte, ale ja dúfam, že dnes to tu rozbehneme a naozaj budete vyhrávať kopu peňazí. Krásne dobré ráno, halo, halo. Halo, halo. Dobré ráno. Dobré ráno, vaša odpoveď? No, C3. C3. Pozrieme sa a bude to ono? Áno, je to ono, 20 € je vašich, takže gratulujeme a máte krásny deň, vidíte, o 20 € ste bohatšia, takže a môžeme ísť ďalej a takto chceme pokračovať ďalej. A pozor, mám tu obálku a v tejto obálke sa ukrýva 5 miest. A pozor, nie sú to slovenské mestá, na to si dávajte pozor. Sú to mestá z ktorejkoľvek krajiny, takže nie sú to slovenské mestá, podotýkam, pozor na to, takže nehľadajte teraz tie známejšie naše mestá, ale skôr tie známejšie mestá niekde inde, možno u nejakých susedov alebo kdekoľvek, takže pozor, 20 € a
týchto 5 miest sa ukrýva tu v tejto obálke a ja dúfam, že pri ďalšom zvonení spolu otvoríme túto obálku a vy si zaslúžite 20 €. Takže 0907 129 00 a rozbehneme to tu krásne. Sme už rozdali 40 € a sme na 3. hre, takže ja dúfam, že takto to pôjde len a len ďalej. Takže sa sústreďte a ako náhle máte všetkých tých 5 miest, a keď máte všetkých 5, tak viete čo, ani nie 20 €, dajme si 100 €. 100 € máte to na obrazovke a je to vypovedané, to znamená, ak máte všetkých 5 miest, budete mať 100 € a pozor, ak máte len 1, 2, 3, 4, nestačí, to znamená, že nezavolajte, takže ak stíhate ešte pred prácou alebo pred tým, ako idete k doktorovi alebo kamkoľvek sa chystáte do školy, ale pozor, voláme nad 18 rokov. Takže 0907 129 00, ja dúfam, že už máme niekoho, kto je naozaj doma v zemepise, možno dneska píšete nejakú písomku a viete pomôcť rodičom, že ešte to mami nevypni, ale zavolaj rýchlo, pretože môžeme vyhrať 100 €. Takže kto sa chystá na nejaký super víkend alebo na nejaký wellness, alebo sa chystáte už na nejakú tú veľkú noc? Bolo tu deň žien, zabudli ste, tak ešte môžete manželku zobrať na nejaký wellness. Takže 0907 129 00. Takže naozaj sa pripravte. 5 miest, tie mestá sú není slovenské. A hlavne, ako si teda vysvetlíme si trošku tú hru, aby vás to nepomýlilo. Vidíte tam tie bodky miesto tých písmen, to znamená, že tam potrebujem ukázať a doplniť písmená. Takže ako vidíte, máme tam, ak nemáte 5 miest, nevolajte. To znamená, že 100 € získate, keď mi poviete všetkých 5. To znamená, že všetky tie mestá musíte mať naraz pohromade a až vtedy môžete zavolať. Pretože ak máte len 4 alebo 3, 2 alebo 1, bohužiaľ nemôžem vás odmeniť. Také sú pravidlá a vy vytačujete telefónne čísla a ja dúfam, že už naozaj máte tých 5 miest, pretože človek, keď sa aj na to nesústredí, určite automaticky, nakoľko vlastne náš mozog funguje tak, že vlastne už tak nejaké tie písmenká sú vyplnené. To znamená, že potrebujete už doplniť len tie chýbajúce. Takže ak mi poviete jedno mesto, tak nedostanete vôbec nič. Ak mi poviete 2, tak pozor, žiadna novinka, stále nedostanete nič. Za 3, za 4 mesta je to presne tá istá situácia, takže ja dúfam, že ste naozaj odvážni, že poznáte ten zemepis a hlavne váš mozog je nastavený na tú správnu odpoveď a už máte všetkých 5 a doplnili ste všetky tie písmenká tak, ako majú byť. Upratali ste tie bodky, ste odtiaľ vyhádzali, doplnili písmeno a ja pomaly môžem otvoriť túto našu obálku. Takže túto obálku s touto odpoveďou držím a čakám na zvonenie. Čo sa deje? Kde je problém? Ja viem, že je ráno, je skoro ráno, ale pozor, môžete vyhrať 100 € za tých 5 miest. A ja podotýkam, určite to mesto poznáte. Možno ste v ňom boli minulý víkend, možno sa v ňom práve nachádza váš partner alebo partnerka na nejakej služobnej ceste, alebo je to nejaké mesto, do ktorého sa chcete ísť pozrieť. Možno tých 100 € bude práve nejaký ten bonus na tú vašu cestu, splniť si sen. Takže kde je tu? Kde je tu zvonenie? Pretože absolútne žiadne nepočujem. Takže asi bude niekde problém. Takže 100 € vám nevyhovuje. Dajme si 150 €. 150 €, výborne, máme to tam na obrazovke a vy hľadáte 5 miest stále, tých istých 5 miest. Hru sme vám nezmenili. Jediné, čo sa zmenilo, je suma, ktorú môžete vyhrať. Každý z vás má presne tú istú šancu. To znamená, že ja vám zavolať nemôžem. Vy môžete zavolať mne, pretože moje telefónne číslo veľmi, veľmi, veľmi dobre poznáte. A hlavne veľmi dobre viete, že tých 150 € môže byť vašich. Za týchto 150 € sa môžete práve do týchto miest pozrieť. Možno len do jedného, možno je to naozaj mesto, ktoré je vašemu srdcu naozaj veľmi blízke. Možno je to nejaké hlavné mesto. Možno je to nejaké hraničné mesto, ale
Neoplatí sa vám pomáhať, pretože ja túto obálku sama otvoriť nemôžem, ani nechcem, pretože tých 150 € potom musí zostať tu so mnou v štúdiu a to by sme naozaj nechceli. Je útorok, je skoro ráno, vy veľmi dobre viete, aké sú moje podmienky preto, aby ste vyhrali 150 €, ako sme to už mali. Hrali sme sa už 2 hry a ja dúfam, že túto tretiu naozaj dobojujeme a ak ste zavolali za 20 €, bola to jednoduchá hra, tak zavoláte aj za 150 €, pretože ja si myslím, že už máte tých 5 miest a ak vám chýbalo aj to jedno, tak ste to dobojovali, dotiahli ste to do konca a budete tu so mnou v štúdiu, spolu otvoríme túto obálku hneď ako zazvoní telefón, pretože naozaj vám držím palce a hlavne dúfam, že dnes sme nevstávali nadarmo a ja viem, že slovenské mestá oveľa lepšie poznáte, ale ja si myslím, že každý z nás sa učil zemepis, takže tie mestá nie sú až také ťažké. Musíte na to prísť a určite už proste, keď sa tam len občas pozriete, medzi tým sa obliekate, medzi tým robíte raňajky, medzi tým sa obúvate a podobne, ak nás máte zapnutých, tak pozor, pretože už vlastne váš mozog vyplňa tie chýbajúce písmenká a miesto tých bodiek sa automaticky vyjaví to písmeno, čo tam chýba a ja dúfam, že už teraz naozaj máte 5 miest a tešíte sa z toho, pretože ak si ich poviete doma, tak je to tiež super šanca, super také proste nadšenie, ale pozor, niečo tomu chýba a to je 150 € a to je práve to, čo vás delí od toho najväčšieho šťastia. Prečo? Pretože za to vás doma len pochvália. Nič iné. Budú sa z vás tešiť, ale kedy sa z vás budú tak naozaj tešiť? Kedy budete mať taký naozaj super deň, keď si prilepšíte o 150 €? A ako vidíte, najprv sme túto hru začali pri 20 €, potom sme sa dostali na 100 € a teraz sme vám prilepšili o 150 €. Takže naozaj sa sústredte a naozaj vytočte telefónne čísla, buďte tu so mnou, pretože chcem otvoriť túto obálku. A nevolajú. Tak čo? Dajme im 200 €. 200 € od tejto chvíle za týchto istých 5 miest. 5 miest sme vôbec nezmenili. A všetci máte tú istú šancu. Päť miest a 200 €. Ale musí byť všetkých 5. A čo preto musíte urobiť? Vytočíte telefónne číslo a pokiaľ ste si istí, nie ste si istí, aké sú tie mestá, alebo sa vám to jedno nejak nepodarilo vyplniť, pozrite sa. Môžu to byť hlavné mestá, môže to byť nejaké susedné mesto. Môžete sa pozrieť do atlasu, môžete sa pozrieť na internet. Vôbec ma nezaujíma, či vám niekto pomohol, či ste použili nejaké pomôcky, absolútne nič. Zaujíma ma to, keď zazvoní telefón a poviete mi správne odpovede, vašich bude 200 €, takže naozaj nie je na čo čakať a nie je sa čoho báť, pretože vy ako náhle vytočíte telefónne číslo, budete tu so mnou v štúdiu, nikto vás nebude vidieť. Takže ak ste sa ešte nestihli učesať ráno alebo umyť zuby alebo podobné veci, ste v papučiach, v teplákoch, v pyžamách alebo v župane, je to úplne jedno, pretože ja potrebujem počuť 5 miest a ako náhle ich budem mať, vašich bude 200 € a vy sa môžete krásne upraviť a budete mať super deň, pretože možno ste si chceli dneska urobiť taký krásny deň ísť niekde na masáž alebo na kozmetiku, možno máte narodeniny, takže môžete sa obdariť 200 €, ak poznáte týchto 5 miest, ale pozor, chcem počuť všetkých 5 a práve teraz v tejto chvíli už naozaj dúfam, že sa nájde niekto, kto ešte neodišiel do práce a sleduje nás a vytočí telefónne číslo, pretože dotiahne do konca to, čo začal. Ak ste sa naozaj začali sústrediť na túto hru a máte 4 mestá, tak šup, pozrite sa na internet, pozrite sa do atlasu, určite máte nejakú knižku doma, alebo sa opýtajte, ale hlavne sa nenechajte predbehnúť, pretože nikde nie je napísané, že práve teraz niekto nás nezapol, nesleduje a vie týchto 5 miest. Takže máme vlastne 5 miest, to znamená, že takto máme
zľava doprava 1, potom máme z hora dole, znova zľava doprava hore dole a z hora nadol znova. Na konci sme a vy nevoláte. Nemáme viac času. Čas je to, čo naozaj nedokážem za vás ovládať, alebo pre vás nejak zastaviť. Za chvíľke tam uvidíte tú nulu na obrazovke, presne to dostanete, ak mi nezavoláte, takže žiadnych 500 €, ale budete mať nulu a ak ste vedeli tých 5 miest, tak vás akurát tak niekto pochváli, potlapká po hlave, po chrbte a povie si šikovný alebo šikovná, to je celé. Za chvíľu odchádzam. A sme na nule. Koniec. Tak, ak niekto medzi tým vytočil telefónne číslo, takže počítam ešte raz, 2, 3. Krásne dobré ráno. Dobré ráno. Vaša odpoveď? Áno. Amsterdam. Madrid. Dublin. Berlín. A Praha. Praha. Otvoríme rýchlo obálku, preveríme si to. Tak. Takže, nesedelo. Mali sme tam Praha, Beslan, Madrid, Lublin a Amsterdam. Takže je mi ľúto, takže odchádzame, zajtra sme tu znova a ja dúfam, že znova budete vyhrávať peniaze. Majte sa krásne.